No, dobre sme to začali. Začali sme to dobre. Pálko povedal, že budeme točiť, aby ste mali čo pozerať zase z tejto naše sprostosti. No, čiže ideme. Ideme. Už aj slniečko sa nám znižuje, pravda, áno. Dobrý deň. Dobrý. Ale vám tu svieti. Čo vám tmí? Poďte. Čo mám zhasnúť? Tento výstup nie je o sprostostiach. Dobre. Musím ísť ďalej. Ja by som ešte chcel podotknúť. Zastav sa. Ja by som chcel ešte podotknúť, že tam pri pár videách som sa pomýlil. Tam nie, že zemianské kostolany, ale Nováky, že? To ste vedeli, že? No, vidím, že nevedeli. Čo? Vedeli. Ani ty si to nevedel. Poďte. Tak vedeli, alebo nevedeli? Tak vedeli, či nevedeli? Pozor, Ty si tu? pozor. Prepáč. To bolo do 23. Ja som zvedavý. Pozor. Som zvedavý, ako to bude teraz vyzerať. Čo? Je takéto nižšie slniečko. Aha. Aj to svetlo je také teplé, sa tomu hovorí. Hej. Čo odkážeš, alebo čo povieš na margo nášho výstupu? Ešte tuto v prírode. Akože my v rána zase. Počkaj, idem vedľa teba. No výstup to bol vynikajúci. No ešte je, teraz je zostup. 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 No, to bol skoro zostup. To bol skoro pád môj. Akože môj. Tak. Takže? Ako, veľmi sa mi to páčilo. A to som totálne netušil, zase prekvapenie, Aké? že Bojnický hrad, teda Že uvidíme dneska. Bojnický zámok, choď ľa vzdušnou čiarou 13 hodín, to by kameňom dohodil. Dobre, Pálko. No, ja radšej končím, lebo už ide útes a nechcem nič záverať na teba. Útes. Dobre, tak utešem. Dobre. Hýbaj. Koniec.